Rozprával som tu pred pár dňami o poškodení miechy, ako vidíte, opäť mám na to vhodnú mikinu a poďme sa skúsiť zahrať na detektívu, že ako k tomu vlastne dochádza. Kľúčová otázka je, že komu sa vlastne dejú poškodenia miechy. Keď si pozrieme celosvetové štatistiky, tak väčšina prípadov, 60-75%, sú poškodenia miechy spôsobené zranením, až ten zbytok je netraumatický, to znamená, že máte nejaké ochorenie, napríklad vplyvom rakoviny, genetické predispozície a podobne. Väčšina je spôsobená zraneniami. Znova, keď sa pozriete naprieč vekovými skupinami, tak tomu dominuje veková skupina okolo 20 až 40 rokov. A keď sa pozriete, aké pohlavie, tak je to takmer úplne dominované mužmi, alebo teda v tom mladšom veku chalanmi. Takže tipnite, čo spôsobuje poranenia miechy. Čoho robia mladí chalani najviac zo všetkých možných skupín? Riskantných činností, športové úrazy, pády, dopravné nehody, prípadne bitky, násilie. Toto sú najčastejšie príčiny vzniku poškodení miechy. Ako sme sa rozprávali, miecha je brutálne dôležitá časť nášho tela, slúži aj na šírenie informácií, a teda koordináciu celého tela, aj sama robí niektoré rozhodnutia na úrovni reflexov. Poškodzujeme si ju neopatrným správaním a ja samého seba považujem za pomerne opatrného človeka, ale tiež som mal taký zážitok, že boli sme na Liptove, skákali sme do potoka a raz som dopadol a úplne som dosadol na dne zadkom na šúter. A vtedy som si hovoril, že keby toto bolo plyčie o 20 cm, či by som si náhodou tú miechu nepoškodil aj ja. Rozumiem, že sa občas ťažko prihovárať ľuďom, ktorým sa ešte vyvíja prefrontálny kortex, ale treba myslieť na to, že každý rok pribudne asi 1 000 000 ľudí s poškodením miechy a celosvetovo sú to desiatky miliónov ľudí, ktorí trpia takýmito veľmi vážnymi poraneniami a poškodeniami. Takže takéto varovanie, ale pre tých, ktorí už teraz potrebujú hľadať nejakú liečbu, bude charitatívny beh Wings for Life World Run, ktorý vyzbierava peniaze, ktoré celé idú na výskum liečby poranení miechy. Podľa mňa super akcia, ja pôjdem určite bežať, tešíme sa na vás.